Ano. Dobrý večer. Ale kolegynka, môžem vás tak nazvať? Aj keď teda viem, že vy ma tu máte za hajzel babu, že? Nie, určite pán kolega. Ha. No, čo vás sem privádza takto proti noci? Ha? Ja len, že... Či by ste vedeli zachovať diskrétnosť? Aha. Viete, keďže tu máme ten zákon, žiak, pedagog, chápete? A na toto si veľmi dobre pamätám. Vidíte, aký je ten osud? Ha. Srdcu sa nedá rozkázať, či je to žiak alebo učiteľ, či? Veď práve. Aha. Už sa na mňa nehnevajte, prosím vás. Môžem sa na vás v tomto spoľahnuť? Na to môžete vziať jed. Ďakujem. Naozaj. Ďaka. Počkajte. Povedzte mi, ako sa vám podarilo zbaliť toho tlka pre Boha živého, čo? Prosím? No, pardon, toho alfa samca, toho skvelého boxera, najlepšieho na svete, čo? Hmm. Ale nie. To hádam nie. Tak to som fakt poctený. No, ešte som ju nedočítala celú, ale pomohlo mi to teda v istých ťahoch, povedzme. Ťahoch, hej? No, takto, tak v istých veciach som robila veľkú chybu a pomohlo mi to otvoriť oči. Pozerala som sa na to z tej mužskej perspektívy. Aha. A je to veľmi inšpiratívna a poučná kniha. A to verte, že mne sa to veľmi ťažko priznáva. To som teda blázon. A je to lepšie. Lepšie ako Tolstoj. Je. Viete čo? Chcem vám pomôcť. Ne, určite nie. To nie, je v pohode. Nie. Čo by ste povedali na to, keby som aj vás pripravila na tú maturitu? Hm?